Včera mi bylo skoro tam dalšího videa, dneska budeme točit Minecraft. No, pokusím se. No. Bude vypadat, že mám kreativ, ale to není kreativ, pozerajte. Tak vám nevidno to, asi. Našel jsem si takovou hru, že to bude Herobrine. Ne. Keď len tak sedím a pijem kávu, zdieľam s niekým spoločnú predstavu, prerozprávam sa k skorému ránu. Domov. Ty niekedy priateľ mama brat. Domov, to je dom, to je milovať život, nechať ho ubudiť. Domov to je... No. Musím do tomu zarúžať. Akú hru si ešte mám zahrať? Alebo čo také? Čo si máme zahrať? Dom je objekt, doma všetko zapadá do seba a je to doma. Dáme to tam. Mama, Monik. Koník. Tam, taradám. Na. Čekajte. A dajte odber, like a klikněte na zvonček. Se s vámi loučím. Čaute.